Ja už mám rané tréningy za sebou. Nesel som vám veľmi ráno rozprávať, lebo Maťka ešte spala a zase by som proste musel šuškať, ale to nič, ja už som objednal mikrofón, mal by dneska prísť, takže som zvedavý, snáď už ten zvuk bude lepší. A mňa vlastne teraz čaká tréning. Tie tréningy v superkompenzácii sú také viac trápenie jak tréning. Dnes ma čaká hrudník. Najhoršie na tých tréningoch je, že tam už to nie je ono, už tá energia je na bojde mrazu cez ten tréning. Už tie svaly človek ani veľmi nevie napumpovať, ani precítiť, keďže tých sacharidov to mám teraz minimum. No nič, je to boj a je to boj sám so sebou a ten boj musíš vyhrať ty. Ty vole, to bola veta. Hudba, vypnúť a all in. Najhoršie tak na tom je, že je brutálna kosa. For today, for a minute I don't stay, I just visit, have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I succeed. Som to nezamyslel s tým outfitom, keď som si ho bral do fitka. Čo ja viem, keď ja sa stále vidím, že to je zle. Ale možno nie. Ja už mám tréning za sebou, aj kardio. Teraz idem vlastne stať po tréningu proťak, čo je taká moja asi jediná sladkosť. Čo sladkosť? To je jediná vec, na ktorú sa teším za celý deň. Aby som nemusel stále si to vážiť, tak ja som si nasypal plný shaker proťaku. Teraz si tu odsypem 40 gramov, zalejem to dropčekom, čo je kojenecká voda. Teraz môžem len takúto kvôli tomu, že klasické minerálky majú priveľa minerálov, hlavne sodíka. Hej, to som prehnal, odsypeme. A tu vám ukážem ešte jeden tip, čo si robievam ja. Váha už sedí, teraz cca nejaké 3 deci vody, vodočka a dosť presné očko. No ja si to hodím do nutribuletu a ten nutribulet z toho urobí úplne takú, že penu. Hej, že zrazu z toho takého šejku, čo je viac menej voda, urobí hustú penu, do 2 pohárov sa to zmestí a človek má tak pocit, že niečo viac jedol a druhák dlhšie si to vlastne vychutnávaš, takýto našľahané kokosové nebo. Toto je kokosový izolát na maximum. Teraz preciť tú konzistenciu. Čo ti praši, mňam, jak sa na toto teším. Sem. Dobre, vlastne sa vám potom vlastne zbytu. Čo domknuté. Ešte skôr ako pôjdeme domov, idem ešte odviezť auto do servisu. Ono to síce vyzerá, keby to bolo nejaké brutál kazivé auto, keď stále len niečo sa opravuje, ale vôbec nie. Opak je pravdou, lebo je super. Toto auto je super, len tým, že je trošku také rýchlejšie, tak častejšie sa tam mení olej. Tak presne na to tam teraz ideme. Tak, a my sme už... my sme už zo servisu doma. Maťka si už chystá svoje jedlo. Ja som svoje jedlo si už varil ráno. Toto je, prosím pekne, moja porcia celodenná rýža. Kurácie prsia len na vode. Ja si to korením, akurát s čiernym korením, sušenou paprikou a soľ. A k tomu ide štvrtina uhorky, štvrtina uhorky. A ďalšia vec. Vyšiel mikrofón, objednal som len taký nejakú čínu, ale mala celkom dobré recenzie, lebo nesol som hneď do toho pchať nejakých 60 eur a v podstate je to len taký plug, že dáš to do telefónu, mikrofónik si pripneš tu a malo by to hneď priamo nahrávať lepšie audio, lebo
Všetci mi píšete, Dávid, ale veď sa ťa vôbec nedá počuť. No tak teraz už sa bude dať, lenže druhá vec až neskôr, lebo objednal som si C-čkovú koncovku a iPhone má Lightning, lenže my sme si objednali nové mobily, ktoré majú C-čka. Takže ja som už myslel aký krok dopredu, takže tým, že je teraz problém s tými predobjednávkami, tak neviem, kedy nám príde mobil, takže zvuk bude stále takýto, aký je teraz, až kým nám neprídu mobily, aby sme mohli zapojiť ten mikrofón. Boh vás varuj, keď vy nebudete teraz pozerať toto vlogy. Jedlo zohriaté a nachystané, vodička dopitá, druhá sa začína, dnes ma čakajú ešte 2 fľaše a bez servítky. To je taká naša uchylka, že stále keď jeme s Maťkou, tak pozeráme bez servítky. Papané servítke, bože, to vyzerá dobre. A teraz ideme pracovať, aspoň pokiaľ energia mi to dovolí. No a idem poslať nejaké plány a potom si budem musieť ísť zase pospať. Život v príprave. Viac to dnes nejde, hlava už bez cukru proste nefunguje. Takže dobrú noc. Čaute, autíčko zo servisu vyzdvihnuté, všetko podľa predstav a noriem a ideme teda domov dopiť ešte zvyšok vody a hurá, papať. Tak, ja sa vám hlasím až teraz. Popravde som si na to spomenul, až keď som bol po autoservise, že ja točím nejaký vlog. Takže mňa už čaká vlastne posledné jedlo dnes, čo je vlastne zvyšok tých kuracích prs. Znova čierne korenie, paprika, soľ a uhorka. A od zajtra už prestávam soliť. A asi dnešný deň aj končím týmto, lebo zavolal som proste viac vecí natočiť. Chcel som natočiť niečo z fitka. No a momentálne to v tom vlogu vyzerá, že ja vlastne len spím. Ale opak je pravdou. Ja trénujem a spím. Teším sa na to, posledné jedlo. Idem, vidíme sa zajtra. Čaute, ja už idem do práce a vlastne bolo ráno také isté ako včera, to znamená, navaril som si, nachystal veci, dnes ešte nižšie sacharidy, trošku viac budem rozpíjať, ale snáď bude všetko OK. Ja som v práci a stále takú rannú prestávku medzi tréningami, čo 10 minút využívam na jedlo. Viac mi chutí, ako keď ráno musím stať a hneď jesť, čo vždy. Takže vajíčka, prevažne bielky, trošku čierne korenie, ale už žiadna soľ. Idem rozbiť teda ramena, brucho, poriadne to vypáliť, nech tam mi posledný gram glykogénu vytlačím z toho svalu von, nech sa to potom poriadne naplní. A tak, tej energie je málo, jedlo bez soli je výborné. Idem si zacvičiť a poriadne vypáliť teda tie ramena. Tréning hotový, snažil som sa do toho maximum. Zrobil som, čo sa dalo, zvyšok už necháme na sacharidovej mágii. Nemám už žiadne kardio, za čo som aj rád. Druhá vec je, že tie tréningy sú celkom rýchle, dnes mi to trvalo 35 minút, lebo však keď máš tam 5 cvikov a 30 sekundové prestávky a len to trieskaš, vypaľuješ, tak ono to aj netrvá dlho. Ale čo je to najväčšie, že ja dnes už nemôžem ani umelé sladidlá, tým pádom dnes nebude ani proteín, respektíve proteín už nebude žiaden do nedele. Takže ryža, uhorky, mäso, bielka. Ja už idem z fitka domov, snáď aj niečo má aj počuť, lebo tu zvonia zvony. A hlavne dúfam, že dáva zmysel ten vlog, lebo ja ho dosť tak priebežne točím a strašne zabúdam na to a potom tam sa mi strácajú také dejové linie. Idem z fitka už domov, ale potrebujem ešte skočiť ku lekárke kvôli tomu, že tým, že už je súťaž čoskoro, potrebujem mať zdravotnú prehliadku, že som vlastne spôsobilý na súťaženie.
Takže idem to teraz vybaviť, nech to nenechávam na poslednú chvíľu a hlasím sa neskôr. Obedík nachystaný, toto je vlastne moja posledná rýža dnes, už potom som len na uhorke a na mäsku a niečo mi tu chýba. Teraz to je ono. Hotovka, dneska to už bol posledný deň v práci a ja už idem domov, mám vlastne voľno až do súťaže a idem poriadne dočerpať silu a hlasím sa vám z domu a povieme si možno trošku viac tej super kompenzácii. A keďže zajtra už prestávam piť, tak aby som nemyslel na hlad a smäd, dostal som toto ešte na narodeniny od kamoša Paťa a nejak som nemal čas sa k tomu dostať skrz prácu, takže myslím, že toto bude ideálna príležitosť, ako si spríjemniť čakanie na formu. Teším sa. Čaute, toto bude možno trošku také mimo dej, ale stala sa taká vec a ja už veľmi nemôžem v noci spať, nejakých 5:30 už som bol hore. Tak som začal strihať ten vlog a chcel som vysvetliť tú super kompenzáciu čo najjednoduchšie, lenže vysvetlil som to tak zložito pre pána Jana, že ani strih to nezachránil. Mnoho z vás, ktorí tento vlog sledujete, tak ste možno úplný začiatočníci a taká super kompenzácia vám nič nehovorí, tak vám to skúsim teraz nejako približiť. Takže predtým, ako ideš na nejakú súťaž, je dieta, kedy sa snažíš čo najviac minimalizovať podkožný tuk. Hej, proste čo najviac tuku schudnúť. Vlastne, keď už si na nejakom nízkom percente tuku, tak tesne pred súťažou, treba z nejaký týždeň sa plánuje tá super kompenzácia, ako už z názvu vyplýva, niečo budeš kompenzovať. Tvoj sval ukladá sacharidy vo forme glykogénu. Hej, to si predstav, ako keď auto má nádrž. To znamená, tankuješ a z tej nádrže si ten motor proste berie to palivo. Takto nejak by som opísal, že akú úlohu má ten glykogen vo svaloch. Tá superkompenzácia je založená na tom, že znížiš príjem sacharidov, stále tam samozrejme cvičíš, dosť taký špecifický tréning a snažíš sa čo najviac z toho glykogenu vypáliť z toho svalu. Sa si to ako takú špongiu, to znamená, ja tým, že cvičím, uberiem si množstvo sacharidov, tak ako som tú špongiu žmýkal až úplne na prach. Potom vlastne prichádza druhá časť tej superkompenzácie a to je cukrovanie, tak to väčšina ľudí volá. A je to o tom, že zrobíš vlastne presný opak. Keďže doteraz si pil veľa vody a uberal tie sacharidy, tak teraz robíš presný opak, to znamená prestávaš vodu piť, niekto ju úplne obmedzí, niekto pije len menšie množstvo a začneš jesť veľa sacharidov. To znamená, že ten sval, ako tá špongia, ako keby sú namočil naspäť do vody. To znamená, že ona začne naspäť sať. Alebo nie sať. Ona sa začne naspäť plniť. Takisto aj ten sval. To znamená, že cez tú superkompenzáciu je tvoj úlohou čo najviac tie svaly vyžmykať ako tú špongiu, nedodať im dostatok sacharidov na to, aby sa naspäť naplnili. A potom presne naopak odstaviť tú vodu, dodať dostatok sacharidov a naspäť, ako tú špongiu dáš naspäť do vedra s vodou, tak aj tie svaly začnú naspäť sa proste plniť tým glykogenom. A vtedy sú pekné, tvrdé, guľaté, tým, že už nepiješ vlastne tú vodu, telo si vezme tú vodu spod kožia a tým pádom všetku vodu, ktorú ešte zadržiavaš pod kožou, tak vlastne sacharidy natlačia ako keby do tých svalov, keď to mám takto povedať. Vtedy vlastne docieliš ten efekt, ako keď vyzerajú kulturisti, že sú úplne vysušení na prach, že majú úplne tenúčku kožu, vidno im každú cievku, každú žilu, takže verím, že aj nám sa to takto podarí. Je mnoho spôsobov na tú superkompenzáciu, niekto tú vodu len jemne uberie, neodstaví úplne, niekto solí, niekto sol už vyradzuje. Stále to musíš prispôsobiť jednak forme a druhá k tomu, čo ti sedí. Môj coach zvolil takýto spôsob, s ktorým ja sa tiež stotožňujem, sedí mi. Takže nevidím dôvod hľadať inú cestu. Z čoho mám trošku strach sú moje nohy, lebo to je taká moja achillová päta, keďže na tých nohách stále mám trošku viac tuku a vody ako na iných častiach alebo na iných partiách. Takže som zvedavý, ako tie nohy budú vyzerať na stage, snáď to všetko stihne odtiecť a bude to vyzerať fajn. A ak nie, tak minimálne vieme, že musím tú dietu začať trošku skôr, musím menej prasiť v objeme a verím, že potom na ďalšiu sezónu už vychytáme tie muchy a zlepšíme formu. Dúfam, že som to teraz vysvetlil trošku lepšie,
ak nie, tak ma už asi. A lúčim sa s vami, idem teraz k barberovi. No a týmto by som končil dnešné video. Ďakujem, že si to dopozeral až sem. Ak náhodou, hoď tam like, nejaký koment, robí mi to veľkú radosť a teší ma, keď vás baví pozerať tie videá. Prípadne kľudne mi napíšte aj, čo by som možno mohol vylepšiť, lebo cítim sa trošku neprirodzene, neviem prečo. Točím tie videá na YouTube a verím, že tie vlogy už budú čím ďalej, tým lepšie. Lúčim sa s vami, idem k barberovi a vidíme sa pri ďalšom videu.